obecnej časti 115 m2 s tým, že z druhej strany zase budovy by sa odpočítalo tých 56 m2, lebo celkovo rozdiel je tam 166 štvorcových metrov. Podrobné vysvetlenie k tomuto ovšem, neviem, ako sa vyznáme v tej mapke, ale máme tu pani Olinku Andrejkovú, ktorá by nám mohla k tejto veci ešte túto vec pripomienkovať a podrobnejšie vysvetliť ten stav, ktorý vznikol a vlastne teraz ku ktorej sa vraciame. No. Som ťa poprosil tejto veci sa vyjadriť. Nech sa páči, poďte sem dopredu. V tejto záležitosti len toľko by som chcela povedať, že v roku 2009 bol odsúhlasený predaj pozemkov, ale je tam aj výmena a kvôli tomu sa to upresňuje teraz. Tá väčšia výmera bola im predaná, ale tá zámenná zmluva nebola uzatvorená. Len toľko. Upresneniu. Skôr či neskôr, keď chceme, aby tento pozemok sa dal do poriadku, po určitej dobe budeme, nie že nútení, ale kvôli správnosti a vysporiadaniu tohoto pozemku budeme musieť pristúpiť k nejakej tej dohode a hovorím ešte raz, skôr či neskôr dojde k tej dohode. Budeme to odkladať a znovu sa k tomu budeme vraciať. Komisia preto si zaujala stanovisko také, že navrhne odpredaj tejto časti s tým, že údajne sú tam problémy s odvodnením nad pozemkom sa nachádzajúcej cesty a voda tam steká na susedný pozemok do záhrady, takže do budúceho zastupiteľstva by komisia zase urobila na miesto výjazd a by sme to tam popozerali, poprípade navrhli, akým spôsobom by sa tamto odvádzanie tej dažďovej vody, lebo jedná sa len o dažďovú vodu, riešilo, aby tá voda sa dostala teda niekde nižšie, nejakým spôsobom to tam bude treba riešiť. Má ešte niekto Nech sa páči, pani zástupkyňa. V ktorom roku bola táto výstavba skoaludovaná? Tu ide o to, že v 2009 sa tu riešil ten predaj, hej? Áno. No každopádne, pre mňa to nie je jasná situácia a ja preto by som navrhoval do budúceho zastupiteľstva, teda je to môj názor, že do budúceho zastupiteľstva by sa komisia oboznámila naozaj so skutočnosťou, ako to celé bolo, zámena, predaj, menej, viac, ako tu bolo spomínané, a že by sme aj potom prešli, kade chcú robiť ten odvodňovací žlab. Neviem, má niekto nejakú inú pripomienku k tomu? Ja navrhujem teda toto, že do toho budúceho zastupiteľstva radšej, lebo priznám sa, mi to je trošku také neprehľadné. Je to pre nás dosť nejasná situácia, lebo tenkrát sme nepôsobili, alebo nevieme o tejto záležitosti nejak bližšie. Práve preto som vyzval pani Andrejkovú, vedúcu výstavby, že v skutočnosti tuto by nám mala byť v komisii nápomocná a túto situáciu dodatočne riešiť, aby sme to dostali na pravú mieru. No nejako musíme sa s tým pozápasiť. Má niekto ešte nejakú pripomienku k tomuto? Nie, súhlasím, bo ja ani nemám ani predstavu, že čo by som hlasoval. Neviem tiež, že... Dobre, takže tento bod by sme mohli aj stiahnuť z materiálu. Odročíme to do najbližšieho zastupiteľstva s tým, že by sme to naozaj prešli a oboznámili sa so skutkovým, ako to v skutočnosti naozaj celé bolo. Ďakujem pekne.
Ja si myslím, vedenie komisie sa dá dokopy s vedením obecného úradu a spoločne urobí sa tam výjazd a prehľadne sa to, ako to tam vlastne vyzerá. Nejde aj o to majetkové, že ako tam v skutočnosti bolo. Či naozaj pochybil kataster, alebo sa urobila chyba niekde inde. Ďakujem. Ďakujem pekne. Odročíme, áno. Dávam hlasovať. No to netreba, to sa stiahuje. Stiahuje sa dole. Prejdeme ďalej k bodu číslo 11. Je to informatívna správa o zmluvách o nájme nehnuteľného majetku obce Dvory nad Žitavou. Je to zatiaľ z našej strany prvá správa, ktorú dostalo obecné zastupiteľstvo. Je to v podstate správa o priestoroch, ktoré vlastní obecný úrad, ktoré priestoria o majetok obecného úradu, ktorý je vydaný do rúk súkromného sektora, ktorý užívajú v podstate podnikatelia. Nie je to posledný materiál, pripravujeme pre vás ďalšie materiály. Pevne verím, že takto dospejeme trošku aj k transparentnosti, ale aj hlavne k prehľadu, ako sú uzatvorené zmluvy, kde sú pochybnosti, čo by bolo dobré riešiť, čo by bolo dobré opraviť. Preto pevne verím, že budete mať pripomienky, ktoré budú vhodné, ktoré sa budú dať spripomienkovať alebo respektíve aj zakomponovať do najbližších zmluv, ktoré budeme riešiť. V súčasnosti tu máte pred sebou priestory obecného úradu, priestory v Bonskaštieli a priestory v zdravotnom stredisku. Nech sa páči, ja otváram rozprávu k tomuto bodu. Má niekto niečo? Nechcem to všetko cikať. Ja. Dajme si prestávku, lebo ja... Áno. Tak dávam prestávku teda. 10 minút. 10 minút. Pokračujeme, vážení kolegovia, bod číslo 11. Ja som už v úvode povedal, že je to prvá informatívna správa zatiaľ, dostanete ich ešte určite v priebehu obecných zastupiteľstiev. Je to informatívna správa o zmluvách o nájme nehnuteľného majetku v obce Dvory nad Žitavou. V tomto prípade máte priestor obecného úradu, Bonskaštiel a zdravotného strediska. Nebudem to všetko čítať, lebo je dosť rozšírna správa, dosť veľa zmluv tam je. Ak má niekto niečo k tomu, tak ja otváram rozprávu k tomuto bodu. Nech sa páči, pán poslanec. Ja len toľko pozerám, že už dosť dávno boli vypracované tieto zmluvy, možno, že tedy ešte boli aktuálne, teraz už samozrejme po 5-6 rokoch to nie, lebo väčšinou 2010, 2011, 2013 také tam vidím. A jednoducho, podľa mňa treba povoriť jedného pracovníka, nech to znovu, čo aj prekontrolujú tie prenájmy alebo tieto veci, a keď finančne alebo voľačo nevychádza, tak to treba s ním aj jednať. Ja len to ničím. Ďakujem pekne. Niekto iný? Máte tam v podstate, keď mám začať odzadu, tak máte tam to v podstate, že v Kaštieli Bonds máme 1, 2, 3, 4, dobre počítam, 4 nájomníkov. Je to ako tak ziskové z nájmu, hej, ale žiadna sláva to není z tej čiastky, ktorá je zisková. Tam si veľmi dovoliť niečo rekonštruovať, obnovovať, vymieňať ťažko vieme dovoliť. Pri týchto zmluvách ma dosť trápi aj ten fakt, že nájomcovia, alebo respektíve prenajímatelia si môžu odpisovať nejakú tú svoju investíciu do podnikania z nájomného. Neviem, či je to, už by nemali, ale bolo to tam dosť predtým, tak preto hovorím, že je to nahliadnutie, aby ste to videli, že je to dosť také zarážajúce. Čo sa týka toho zdravotného strediska, tak tam sami vidíte, že tam máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 podnikateľských subjektov, z toho napríklad ten posledný Telekom nám odmietol podpísať nájomnú zmluvu
ale skôr ma zaráža fakt, že vytvárame stratu na tomto objekte a nie malú. Vytvárame stratu skoro 13 000 eur. Teraz je otázne, že či naozaj obecný úrad má fungovať ako dobročinná organizácia, alebo či by nebolo vhodné týchto podnikateľov prizvať a začať to riešiť. Môžeme to aj my riešiť na úrovni tej, že trošku budeme viac tlačiť ten objekt. Že jedna vec teraz aj cez ministerstvo zdravotníctva sa budeme snažiť zatepliť, aby tie energetické straty tam boli minimálne. Ja som určite zástanca toho, že tu musí byť niečo také, ako máme my polikliniku, že tí naši občania si žiadajú. Dokonca veľakrát mi aj hovoria, že tých doktorov je tu aj málo. Kapacitne tá poliklinika stíha. Budeme sa snažiť obsadiť nejakou formou obsadiť celý ten priestor polikliniky, ale aj tak neviem, čo by mi na to poviete, že by bolo vhodné si zavolať týchto 9 podnikateľov a nejak im to vysvetliť, že predsa nemôžeme žiť na úkor niečoho. Nech sa páči, pán kolega. Köszönöm szépen a szót. Polgármester úr, 100%-ig egyetértek azzal, amit először mondta, hogy az energetikai bilanciót mindenképpen meg kell próbálni javítani. Ez sokat tenne. Én csak azért bátorkodtam most közbeszólni, mert ez a kérdés így, ahogy most elhangzott, ez, amióta én képviselő vagyok, 2 évente elő szokott jönni, és 2 évente mindig szoktunk erről beszélni. Örökké veszteségesek voltunk, és azt meg kell mondanom, hogy ahányszor kísérletet tettünk arra, hogy a bérleti költségeket valamelyest emeljük, hogy a falunak kisebb legyen a vesztesége, ebből mindig sértődés lett, aminek mindig az volt a következmény, hogy valaki elment, valamilyen orvos elment tőlünk. És én teljes mértékben értem a gondolatodat, de ezzel mégis szembe kell nézni, hogy sajnos egy szakorvos számára kijárni Udvardra, ez nem egy olyan hűde nagy biznisz, mert ha nem jön ki, úgy is tudja, hogy majd a Udvardra bemennek utána, és majd ott tolonganak a váróterembe. Hogy valahol nekünk az érdekünk, hogy a lakosságunk közelében legyen az orvosi ellátás, sajnos erre nekünk áldozni kell, még olyan formában is, hogy valamilyen veszteséget egyszerűen elfogadunk. Úgyhogy én azt mondom, hogy ne legyenek valamilyen hiú reményeink, hogy ezt valahogy nagyon egálba lehet hozni. Én inkább még abban is benne lennék, hogy nekünk azok az energiaköltségeink úgyis konstánsak, és úgyis a rendelőnknek egy jó nagy része üres. Hogy inkább próbáljunk meg idehozni orvosokat a heti 1 alkalomra és 1 napra is. Ők azt fogják kérni, hogy ők nem hajlandók kifizetni a konstans bérletet. Tehát ő csak arra az 1 napra fogja akarni fizetni. Mi azt gondoljuk, hogy ez nem előnyös számunkra, de még mindig előnyösebb számunkra ebbe belemenni, mint hogy üresen állna rendelő. Ez a helyzet, ez nem csak udvari jelenség, ez világjelenség. Most már az van, és mindenki tudja, hogy orvoshiány van, és folyamatosan alakul ki Szlovákiában. Már csak Csehország is egy csomó orvost elszippant tőlünk, és azzal, hogy például adnak egy ilyen településen, mint Udvar, eleve adnak szolgálati lakást a körzeti orvosoknak. Ez sajnos egy olyan tendencia, amit mi nem tudunk igazából befolyásolni, bizonyos szempontból ezt el kell fogadni. Aby som to shrnul po slovensky krátkosti, hovorím, veľakrát sme sa s tým zaoberali na zasadnutiach obecného zastupiteľstva aj v minulosti. Musíme sa s tým zmierniť, že lekárov je absolútne málo, ako na Slovensku. A už nehovorím o tom, že pre nich není asi veľký biznis sem chodievať, hlavne tým odborným lekárom, napríklad do takej obce, ako sú Dvory nad Žitavou. A my, keď ich odradíme napríklad s nie vysokými nájmami, len primeranými, už aj to je dôvod na to, aby odstúpili od zmluva a opustili znova aj tieto ordinácie, čo sú. Takže
Ja podporujem návrh pána starostu, predovšetkým v tom znení, aby sme z toho energetického hľadiska dali do poriadku tú budovu. Tam skutočne sa oplatí vynaložiť na to prostriedky, ale veľmi by som bol akože citlivý, čo sa týka prípadného zvýšenia toho podnájmu. Ďakujem. Ja sa len chcem spýtať, že ty ako podnikateľ, teraz nie ako poslanec, ako podnikateľ, zachoval by si sa takto? Ako podnikateľ, nie ako poslanec. Vieš, čiže nechcem odpoveď, lebo teraz si tu ako poslanec, ale ja to teraz berem ako, že ja platím za niečo, respektíve obecný úrad platí za niečo, čo patrí všetkým občanom. Že tie podielové dane, ktoré vyberáme, idú na úkor niekoho, na úkor straty. Že tých 12 000 eur alebo 13 000 eur, ktoré tu vytvárame vo forme straty, by sa dali použiť na niečo iné. Nech sa páči. Vastagon igazad csak most így, ahogy mondod, nem vagyunk podnikatelok. Itt a falut képviseljük és az öregeket is. Például a legutolsó alkudozásnak az lett a vége, hogy a Praznovszka összeszedte az utcait, hogy a Szemorvos is elment. Most járok hozzá, most voltam másodikán, el is mondta indokot, hogy miért valójában fölmérgett ezekre, hogy állandóan szurkáljuk, piszkáljuk. De nem azt akartam, amikor ide is jártam hozzá, oké, fiatalok, bemegyünk, még én is fiatalnak érzem, de amikor a 80 éves mama 2 mankóval megy, akkor az ember sírhatna, hogy Atya Úristen, hát ide kell neki jönni. Úgyhogy gyerekek, higgyétek el, javaslom, én személyesen csak az mellett fog, hagyjuk őket békén, és próbáljunk még idehozni orvost, amilyet csak tudunk. Bármi, mindenféle szolgáltatásra rá is fizetünk, mert mi végül is a falut meg az embereket szolgáljuk. Most ne legyünk podnikatelok. Ebben az esetben, én azt mondom, a kultúra, iskola és a zdravotníctvo, itt ne várjunk nagy pénzeket, hát próbáljuk meg kicserélni a csapokot, lehessen elzárni, ilyesmit, amit lehet megcsinálni, de ezzel számoljunk, hogy én szerintem akármit fogunk csinálni, csak fölzavárjuk a vizet és rosszat fogunk csinálni. Higgyétek el nekem, én jót akarok. Elnézést, ja to beriem, práve preto máte túto správu na stole, aby ste vedeli, že v podstate obecný úrad dopláca na to a nie v malej miere. My sme už aj uvažovali nad tým, že čo by sa stalo možno, že kebyže z poschodia presunieme tých doktorov dole, čo by sa stalo, kebyže tú čakáreň trošku energeticky zredukujeme, lebo naozaj ten celý ten komplex sa prekuruje, ale vyjadrite sa aj vy, nech sa páči. Ja by som iba pár vied. Ja by som bol najradšej, kebyže ten obecný úrad sa chová už konečne ako podnikateľ. Ja viem, že pri zdravotníctve to je ťažké, ale uvedome si to, že keď 13 000 urobí stratu, iba na tom, že to tam je možno zle zorganizované, v tej, jak povedal pán starosta, že tam sú veľké čakárne, že hore sú 2, dole sú 3 a 70 alebo 50% miestnosti je voľných. Ja som toho názoru, že 13 000 eur ročná strata je veľmi veľa. Tých 13 000 eur by sa dalo použiť na niečo si myslím lepšie. Nie som ani stotožnený s tým názorom, že my nie sme obec, do ktorej by chodili aj z okolitých dedín za lekármi. Práve že Dvory nad Žitavou je spádová obec od Bešeňova. Keď si zoberiete od Bešeňova, z Branova, z Kolty, všade idú do Nových Zámkov, do nemocnice alebo lekárom cez Dvory. Takže kebyže urobíme nejaké pekné zdravotné stredisko a dotiahneme sem doktorov, si myslím, že im ušetríme 10-20 km cesty a mohli by sme to využiť na... Prídu, treba s nimi rozprávať. Ja som toho názoru, že treba si ich všetkých zavolať a rozprávať sa s nimi a osloviť mladých doktorov, ktorí nemajú ambulancie a dať im tú možnosť, aby tu prišli mladí doktori, ktorí sa nevedia uplatniť napríklad v zámkoch alebo v okolitých dedinách. Ale musíme to brať ako ekonomicky. Musíme proste, keď to nevychádza, treba s tým niečo robiť a hľadať. Na to sme tu, aby sme hľadali spôsob, ako tú stratu znížiť. Lebo keď budeme stále hovoriť, že 13 000 je, však to nie je... Ja to beriem 13 000 ročne, ale za 4 roky to je 52 000. No, takže... Ja to tiež tak to beriem, prepočítam sa na 4 roky a je to 500 000. 500 000 je rozpočet, ja neviem, na nejakú dotáciu pre deti a na kultúru.
Dobre, ďakujem, nech sa páči, pán kolega. Ja som ťa dobre počul, pán starosta, ale možno kolegovia niektorí nie. Návrh od starostu neznel to, že zvýšme nájomné lekárom. Práve, že to bola tá podstata jeho návrhu, že rieši to buď zateplením tých priestorov, alebo možno zúžiť tie všetky priestory, aby sme ich nevykurovali, alebo priniesť nejakých lekárov. Práve to je tá pointa v tomto. Nikto nechce nikomu nič zvyšovať, aby sme riešili vlastne tie náklady, ktoré na to máme zbytočne vynaložené, tých 13 000 ročne. A súhlasím s návrhom pána poslanca Kusiho, pripájam sa, ohľadne toho Bonskaštielu prehodnotiť tie zmluvy, ktoré boli a riešiť ich. Lebo vidíme, že aj tam unikajú niektoré finančné prostriedky a plne ho podporujem v tomto. Nech sa páči. Chcela by som sa opýtať, že z čoho vyplýva tá strata tých 12 800? Z elektriky? Energie. A energie nie, tak sme zvykli, teraz v Fadrike, keď môžem jednu otázku. Energie nie, tak sme zvykli, že v marci, apríli je vyúčtovanie a potom sa to rozúčtuje a není sme na tom stratoví. To je ďalšia vec, čo by napríklad obec nemala robiť, a to je fakturovať niekomu energiu. A nie len obec, ale amblok. Na obchod s energiami, energiou a teplom sú tu spoločnosti, ktoré sa tým zapodievajú. My by sme to vôbec nemali robiť. Preto všetky tie zmluvy sú zle urobené. No ale potom aj zásady hospodárenia s majetkom je to zle urobené. Ja si myslím, že mali by sme vychádzať vlastne z tých zásadov hospodárenia a to troška prepracovať a na základe tých zásad potom časom prerobiť tie zmluvy. Nech sa páči. Toto berte ako informatívny materiál. Fakt, prvú časť, ktorá sa stihla za tých pár týždňov pripraviť, momentálne prehodnocujeme, v podstate prezeráme všetky platné zmluvy v každej oblasti, ktoré sú. Toto je asi 1/3 z tých zmluv, ktoré o nehnuteľnostiach vlastne obec má. To, že zásady sú také, aké sú a boli platné v minulosti, to je pravda. Hej. Sú niektoré zákony, ktoré sa odvtedy zmenili a takisto ako sme štatút prerábali, ako postupne vám budeme predkladať na prezretie napríklad aj zásady. Neviem, či už na najbližšom zastupiteľstve v apríli, či sa to stihne, alebo na tom ďalšom. Ale to sú tie veci, ktoré napríklad obmedzili aj obchodovanie s energiami ako takými, čiže elektrickú energiu, vodu a tak ďalej. Nemôžete, nikto nemôže ďalej predávať okrem licencovaných subjektov. To znamená, každý z nich by mal mať vlastné hodiny, každý z nich by mal mať vlastný odber, vlastnú zmluvu a vlastne nie cez nás. A v tom momente vlastne vyskočí táto strata, o ktorú sme sa tu rozprávali, alebo ste sa rozprávali. Ja tiež nie som zástancom toho, že všetko je ekonomika, lebo nie je obec, alebo verejná správa ako taká, nie je podnikateľský subjekt, ale v tých bodoch, kde je to čisto ekonomické, napríklad v tom Kaštieli, kde ide čisto o ekonomiku, tam by sme sa mali správať úplne ako správny hospodár, dokonca zákon to vyžaduje od všetkých vás aj nás. A v tomto prípade si tiež treba samozrejme rozmyslieť, že ktorá časť, alebo nakoľko je to tá sociálna časť, kde logicky kultúra, sociálne veci, šport nikdy nebudú plusové, a ktorá je tá časť, ktorá možno je ďaleko podhodnotená, alebo o niečo podhodnotená. Ja neviem, keď si z celého pozriem jednu jedinú vec, v ktorom sa možno trošku vyznám, lekáreň platí 1700 €, teraz hovorím bez energii, hej, nájomného, to je 150 € mesačne, pod 150 € mesačne. Ja si dovolím tvrdiť, že tie ďalšie dve konkurenčné milé radi zaplatia aj 5-násobok za to, že ju zavrieme a mám prázdny priestor a to a oveľa viacej peňazí. Ja nehovorím, že chcem odtiaľto niektorého lekára dostať preč, práve naopak. My sme sa o tom rozprávali, ako sem dostať možno viacej lekárov a tým spôsobom tú stratu nahradiť, alebo možno nadstavať, postaviť tam ešte byty. X milión možností je, akými sa dá tá strata nejakým spôsobom znížiť. Čiže my nechceme to, aby obec, respektíve peniaze z obce boli míňané na krytie straty niečoho, čo funguje možno menej efektívne, ako by mohlo. Takže budeme hľadať riešenia. Nie je jediné riešenie teraz chytiť, rozdeliť tú stratu medzi, neviem, koľký sú 9. To je matematické riešenie. Hej. Toto určite nebude fungovať. A nechceme dosiahnuť to, aby hoci ktorý z nich odišiel. Pokiaľ budeme vedieť, tak práve naopak by sme pritiahli. Ale na rovinu, Nové Zámky sa tu spomínajú veľakrát,
Koľko je zdravotných stredísk takýchto drobných v Nových Zámkoch? Možno 10, neviem. Keby to bolo v súkromných rukách, ja vám garantujem, že to nie je mínusové. Takže o toto isté nám ide. Nie o to, aby sme odtiaľto vyhnali lekárov, práve naopak, aby sme ich sem doniesli. Ja si myslím, že táto obec je stredisková obec a veľa ďalších obcí, respektíve veľa ľudí z ďalších obcí sem príde aj do tohto zdravotného strediska, tak nech to funguje lepšie a nech je tam viacej služieb. O toto nám ide, o nič iné. Ďakujem pekne. Ešte má niekto? Nech sa páči. To isté by som navrhoval, že sem priniesť viac lekárov, lebo Zámky, to je mesto, takže tam sú o mnoho drahšie, vyššie nájomné, nie? Takže keď je tu na viacej lekárov, mohli by aj ostať tie nájomné, všetko tu na to isté, ako doteraz. V prvom rade ide nám naozaj o to, aby... Áno, lebo tam je súkromný sektor, tam o mnoho viacej platia ako tu na podľa mňa. To je to isté, ako tu na hovorí s lekárom, že hore tu na, že koľko platí a tam pre nás ako pre dedinu koľko platia, tam je to... Ale preto mne ide o to, aby ste sa dostali do obrazu, že... A čím viacej, kebyže je tu lekárov, tak tým by sme aj ušetrili podľa mňa, lebo by sa to dalo všetko zatepliť, spraviť. Lebo to aj treba pozrieť, že ako to vyzerá, že trošku by sa to malo aj obnoviť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Sa páči. Annyit szeretnék hozzászólni, hogy egyelőre mindenki megmondta a véleményét, de senki nem mondta, hogy hogyan lehetne ezt megoldani. Falu tud valamilyen konkrét lépést tenni ezzel kapcsolatban, hogy ide csaljunk, vagy ide hozzunk valamilyen orvost, vagy csak ez megint olyan... De most mondjuk, hogy... De hogyan? Én értem, de hogyan? No de ki lehet föltenni intézményt, nem? És ezt mondom, hogy mondjunk egy konkrét megoldási formát, vagy lehetőséget, hogy hogyan. Mert mondjuk, hogy 2 évente elhangzott ez, 2 évente volt róla szó, és nem jött ide senki, csak elmentek. És elég szomorú, mert idősek a szüleim, majdnem mindenkinek, és emberektől tényleg csak panasz, mert ugye egyik körzeti orvosunk meghalt, jött helyette valaki, aki csak bizonyos időszakban van itten, és nem győzi. Azért mondom, hogy elhangzottak itten megjegyzések, hozzászólások, ez mind helyén van. Én tudom, hogy megint nem lehet ebből pénzt csinálni, de hogyan oldjuk meg? Ha megint az nincs, az nem hangzott el. Legalább javaslat sem. Ďakujem pekne, nech sa páči. Hogy ezt itt nem is fogjuk most megoldani. Itt csak beszélhetünk róla, hogy igen, Obesznyi úrad elmegy orvosok után, megpróbálja szedni, megnézzük a pénzeket, mennyi pénzünk van, ezt mindjárt leszünk a rozpočetnál, tervezünk a zdravotné strediskóra, ablakcserére, vagy esetleg hogy hívják, és akkor lehet az a ráépítés, amit szintén Naszladot húzok elő, hogy minden kis bódére fölépítettek lakásokat. Van 1001 módja, de igen, valahol el kell kezdeni, de itt most pillanatnyilag nem oldjuk még. Az megint a hivatalon lesz, hogy a gyerekek ezt el tudtam intézni, azt el tudtam intézni, azért tudok, aztán válaszunk, hogy csapokot kicserélni, hogy le lehessen zárni a radiátorokat, ahol nem kell helység, még ját, van millió egy, persze, körülbelül foglalkozni. Ďakujem pekne, nech sa páči. Rád by som sa pridal ešte v tej tzv. Myslím si, že je to debata vo forme rozpravy. Áno. Kde pitveme veci, o ktorých skutočne treba hovoriť. Počuli sme názor a je to skutok, že režijné náklady nám zvyšujú tieto výdavky čím ďalej viacej a tvoria gro tých peňazí, s ktorými ideme do mínusu. Nepredpokladám, ako tu sa odznelo už viackrát, že by sme toto mohli vykompenzovať napríklad zvýšením prenajímaných miestností. Nechcem nahlas ani do mikrofónu hovoriť, že sú obce, o ktorých vieme, že lekári, ktorí tam pôsobia, majú miestnosti vyčlenené zadarmo. Neplatia prenájom. Takže to je jedna z alternatív, ktorá funguje v niektorých obciach. Nechcem hovoriť s tým, že áno, praktizujme toto. Ale tá druhá vec. Dneska je tam 9 členná osádka, ktorá tieto režijné náklady vlastne hradí. Ak by sa to znásobilo, lebo priestoru je tam dosť, len je tam dosť nevyužitého priestoru. Zoberme si tie obrovské čakárne, ktoré sú tam. Prakticky všeobecná lekárka, ktorá dneska tu funguje, oproti má diabetologičku, ktorá tu ordinuje 1-krát týždenne, v pondelok,
zrovna dneska som sa tam išiel pozrieť, tam už ľudia od po 6 ráno stoja, ešte o 1 po obede tam stáli a čakali ľudia. Týmto týždeň pre nich končí. Myslím, že tieto diabetologické prípady, čím ďalej sme starší, áno, vyskytuje sa to, je to choroba prakticky dneska všeobecne, by som povedal, kozmopolitická, tak ako krvný tlak a ostatné veci. Prečo by sme nemohli sa zamyslieť nad tým, tak ako všetci to hovoríme, dostať sem trebárs ďalšieho diabetológa, ktorý by ordinoval iný deň, nie zároveň. Máme jedného gynekológa, 5000-ová obec. Ľudia sa naučili totižto v tejto dedine na to, že tá služba, nechcem teraz v žiadnom prípade kritizovať našich lekárov, ale buď si myslia, že je není na dostatočnej úrovni, čo nepredpokladám, lebo poznáme našich odborníkov, tí, ktorí robia a pracujú, sú s nimi, sme s nimi spokojní. Napriek tomu všetkému, koľko mladých žien dneska a mladých rodín odchádza s deťmi napríklad do Nových Zámkov. Koľko pediatér má tu v mieste z narodených detí založenú kartu a koľko detí narodených má založené karty kdesi v zámkoch. Ľudia neľutujú peniaze na to, aby odišli do zámkov a zo zámkov späť. Niekde asi inde tu trošičku bude tiež chyba. Berme gynekológiu. Spústa žien, pravda, x problémov. Každá žena, ktorá nemá tú kartu a gynekológ ordinuje raz týždenne, tak odchádza do zámkov. Zoberme oftalmológa. Karči spomína očné lekárstvo. Nemáme očného lekára. Však 1/3 ľudí v obci potrebuje okuliare. Tak každý z nich musí odchádzať niekam do zámkov. Tu nemôžeme kúpiť jedny okuliare, hoci aj za 115 korún, čo bežne sa kupuje v Tesku alebo kedysi v Kauflande, aj keď to kazí oči viac ako pomáha očiam. Nič takého tu nemáme. Nemáme tu v mieste napríklad gastroenterológa. Máme, je to zažívacie žalúdočno-črevné ochorenie, interná záležitosť. Ideme za doktorom Šalgom a ďalšími a vyčkávame na doktorku Lapskú v Nových Zámkoch, ktorá chodí zo Šurian a ľudia sú z toho nešťastní, lebo nemajú termín. Odkladá sa to, odkladá. Tí, ktorí sme prekročili nejaký ten limit a už máme za sebou nejaké tie choroby, vieme, čo to všetko odnáša, keď to máme v mieste a nemusíme s tým chodiť do zámkov Bratislavy a ďalej. Ďalšia vec, nemáme tu internistku, ktorá špecialistka by bola na EKG a ďalšie srdcové ochorenia, zvýšený tlak. Pán doktor, ja vám skočím do reči, lebo zistujem, že máme málo objektov. Nie. Máme málo ambulancií. Sú to veci, ktoré skutočne by nám mohli napomôcť k tomu, aby táto vec sa dala riešiť. A teraz zoberme si ešte spred 6 alebo 5 rokov nazad, keď nám stála 2,5 roka zavretá rehabilitácia tu v mieste. 2 roky, vyše 2 rokov tá miestnosť bola vykurovaná, proste aj keď to kúrenie išlo tak, ako išlo, nebola využitá. Koľko ľudí dneska chodí na rehabilitáciu od rána od 7 hodiny do 4 obsadené. Nasávacia oblasť je veľmi veľká. Len trebalo by, aby tí ľudia sa naučili, áno, máme to tu v odboroch, máme to na jednom mieste, bolo by to veľmi vítané a určite, že ekonomicky by toto bolo prínosné pre nás, pre všetkých. A ľudia by toto vedeli oceniť, podľa mňa. Ďakujem pekne, nech sa páči, pani poslankyňa. Ja plne súhlasím s pánom doktorom, ale s týmto nič nevyriešime, ja si myslím. Každý občan má svoje osobné právo chodiť tam, kde on chce. Ja navrhujem, aby tie zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Dvorina Žitavo, čo bolo spracované v roku 2010 a podľa čoho boli tie zmluvy spravené, bolo prepracované zásady, podľa toho potom časom prepracovať tie ďalšie zmluvy, tie momentálne aktuálne zmluvy a potom uvidíme. Možno, že tie zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce budú také dobré, že sem samo pritiahnu tých doktorov.
Keď zásady urobí obec tak, aby boli dobré zásady tam a podľa tých zásad boli spravené tie zmluvy, tak ja si myslím, že prečo nie. Dobre, ale už sa budú oni vedieť, že sa majú prísť. Treba to nejako. Ja si myslím, že potom už od ostatných doktorov. Nech sa páči, nech sa páči. Én azt mondom, megbeszéltünk előről, hátulról mindent. Én tudom, hogy ez csak egy informatív anyag, de itt a lehetőség mindenkinek, hogy hozzászóljon, vagy elgondolkozzon rajta, és azt utána előterjessze, hogy milyen módon lehet ezt megoldani, hogy hozzuk, vagy csaljunk ide orvost. Az egy dolog, hogy még megírjuk a szerződéseket, de ennek több fokozatónak kell lenni. Nem vagyok én sem magam vallalkozó. Magam vallalkozó jobban tudja, ő is felépített tervet ahhoz, hogy legalább nem mínuszba menjen. Egyetértek én azzal is, hogy ebből nem lehet puccot. Ha nullára ki tudnánk hozni, mint ezt a végszomot, ma az egy nagyon nagy siker volna. Vagy ha le tudjak felére csökkenteni. No de ez jelen esetben, bocsánat, hogy szabadba vágtam, de ez jelen esetben ez nullára is van kihozva. Mert ez a 12 000-es összeg, ez most a villanyon van, és minden évben ez volt a megoldás, hogy ezt a villanyköltségeket szétosztottuk 9 felé, mindenki négyzetméternek megfelelően, és ez el volt osztva, ez nullára volt kihozva, csak mindig az áprilisi hónapban. Én ezt értem, de itt elhangzott egy bizonyos hozzászólások mindenkitől, hogy itt nem a orvosainkkal van, még azzal, amit ők nyújtanak, de lehet, hogy ma a falunak ez nem elég. És ezt kellene valahogyan orvosolni, és lehet, hogy pont, hogy ez a mínusz a számon hozzá kell azt, hogy mink ezzel előbbre mozduljunk. Nem a anyagi vonatkozás, hanem megint csak a falujában mindenki azt keresi, vagy azt próbálja valahogyan elősegíteni. És azért mondom, hogy itt elhangzott, hogy azért vagyunk, akkor valami ötletek kell, mert tudom, nehéz ez így, és mit tudunk mi kínálni. Ez van most egyelőre nagyon rossz. De mit tudsz te kínálni? Te csak azt tudod kínálni, ami az zászadi megenged. Mert hogyha jönne is ide egy orvos, megkérdezi, és mennyi az albélet? Előveszed az zászadi hospodárenje, ennyi négyzetméterre az albélet. De hogyha már magában az zászadi hospodárenje, nem tudom lefordítani, bocsánat ezért, de hogyha ott már egy jó összeg lesz négyzetméteréjé, akkor már az orvos is kiszámolja, hát jól van, akkor ez a terület ilyen négyzetméter, ennyit fogok érte fizetni, akkor ezért nekem passzol. Možno, že sa to vtedy bralo tak, že unblock, toto je ročná spotreba energie, toto sú priestory, sa to videlilo, len tam potom nám chýba priama úmera. Takže... Priama úmera je potom podľa metrov štvorcových. V podstate sa dostávame tým pádom do minusu, keď sa nám neobsadzujú kancelárie, respektíve ambulancie. Určite, že do takého objektu, aký máme momentálne, asi ťažko niekoho prilákame, padli tu návrhy zrekonštruovať, zatepliť, energeticky znížiť. Určite do priestoru takého, ktorý by vyzeral k svetu, ktorý by naozaj lákal tých jednak potenciálnych doktorov, by nebolo zle zvážiť. Takže ja by som sa najradšej posunul ďalej, lebo toto je téma, ktorá by každého jedného vás niečo napadne, tak sa prihlásite. Ale padlo tu veľa nápadov, padlo tu veľa pripomienok. Toto je informatívna správa. Ja preto určite všetky tieto argumenty, ktoré tu padli, budem riešiť a poprosím ťa, pani zástupkyňa, keby si prečítal návrh na uznesenie, ale aj s pripomienkami, dobre? Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informatívnu správu o zmluvách o nájme nehnuteľného majetku obce Dvor nad Žitavou s pripomienkami, a to prepracovať zásady hospodárenia a nakladania s majetkom, alebo zrekonštruovať budovu, znížiť energetické náklady, prekontrolovať zmluvy, alebo prepracovať zmluvy. Prepracovať. Aby boli aktualizovať zmluvy. Aktualizovať. Skôr. Dobre. A po B, obecné zastupiteľstvo navrhuje starostovi zabezpečiť zapracovanie záverov predloženej správy zo zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Dvor nad Žitavou a prepracované a doplnené zásady predložiť na najbližšie zasadnutie obecného zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať. Kto je za? Jednohlasne. Ďakujem pekne. Prešli by sme k bodu číslo 12. Je to návrh, programový rozpočet obce Dvory nad Žitavou. Materiál ste dostali domov. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Faktickou poznámkou. Nech sa páči, pán Kusi. Megengeditek, biztos lesz nekem több, de
talán ilyesmi, hogy semmi probléma, strana 5, finančné operácie, és a 5-ös pontba 454-es položka, prevod prostriedkov z rezervného fondu 127 000 eur. Nič, nechcem komentovať, len chcem podotknúť, že jednoducho sa mi nezdá, musím poďakovať tým starým poslancom, že nám takto ušetrili, že prakticky od dýkania za toto môžeme odkúpiť. Chlapci, prečo? Rezervným fondom šetrili, nevyčerpali, ďakujem im. To je môj názor, vy si povedzte, čo chcete. Nič nechcem, žiadnu zmenu, len to číselko ma chytilo. Megfogott az hogy hívják. Na most, mindegy, itt elég sokat átvettünk, aztán meg itt végén a rekapitulációnál. Nem kell semmilyen návrhnak köszönni. És valahol itt a végén még egyetlen dolgot, azt keresem, megvan nekem jelölve, csak most már én sem tudom, hogy hol, mert valahol rekapitulációnál van egy dolog, gyerekek, ami elnézést szeretném, hogy azért kicsit úgy elgondolkoznánk rajta. Itt 18-as oldalon rekapitulácia výdakov uhradzaných z rozpočtu obce. Strana 18. No. Most ott van olyasmi, hogy a mzdy, platy, služobné príjmy, osobné vyrovnania a 2014-ben očakávaná skutočnosť 475 395 eur, rozpočet na rok 2015 554 789, ami 70 000 eur pluszban. Arra fel, hogy a zástupkyňa nincs fizetve, 20%-ra lesz a főkontrolló, ale spórolunk. Tu je 70 000 čistých platok plus odvody, to je spolu 100 000 eur ročne. 3 milióny sa zvýšia mzdové prostriedky. Netreba nad tým rozmyslieť, decka, že či je to správne. To je strana? Strana 18. Rekapitulácia výdavkov uhrádzaných z rozpočtu obce. Nech sa páči. Na základe nariadenia vlády sa zvyšujú každoročne mzdy pre pracovníkov verejnej správe a na úseku školstva a tie zmeny sú tam zapracované a preto sú vyššie tie mzdy. Adrika, všade sa zvyšujú platy okolo tých 5%, ale toto sú 20% zvýšenie. Keď berem na tých 475 a 5%, však čo ja viem, teraz to je také toľko, aj v školách im sľubujú učiteľom, alebo čo ja viem. Ale ročne sa menia aj platové stupne podľa odpracovaných rokov. Adrika, v poriadku, súhlasím, všetko verím, ale tu sa jedná, pred chvíľkou sme jednali o 13 000 eur a tu je navýšenie o 100 000 eur aj s odvodmi. Že zamysli sa mi, že kde ušetriť. Podľa mňa toto by sme už mohli ušetriť tých 13 000 eur. No nič. Netreba zmenu, nechcem zmenu. Nie, ale ja to aj vysvetlím. Uvažujme na tým napríklad máme tu aj navýšenie. Jedna vec, čo je zo zákona, že sa musia navýšať v školstve, lebo neberte tak, že obecný úrad, to sme tu ľudia. Obecný úrad, sami dobre viete, že je to cez 60 ľudí, že je to na úrovni školstva, že sú tam tie kuchárky. Teraz sa riešilo aj to, že boli tu aj personálne zmeny nejaké, takže tam sa museli vyplácať nejaké odmeny. Bolo tu aj to, odstupné. Bolo tu aj také niečo, že teraz sa nám vracia z materskej dovolenky, čiže už aj to tam je zakomponované všetko. Ono v priebehu roka, pán poslanec, sa toto celé bude riešiť. Ja pevne verím a určite mi dajú za pravdu, že toto bude určite ponížené, 100%, že to bude ponížené. Je to nejakým spôsobom rezerva. Ja osobne som proti tomu, aby sa zvyšovali platy, ale nemôžem ja vstupovať do procesu toho, kde štát určuje zamestnancom, štátnym zamestnancom. Každému je to dané, prepáč, aj nechcem útočiť. Keď beriem len manažment,
139, 134 tisíc na 160 tisíc. Nejde tam 30 tisíc navýšenia, ale keď bereme z jedného roka na druhý tých 5% alebo 6%, to ešte uznám, ale nie je 20% zvýšenie. Nie, ten manažment, tam je tá čiastka. Manažment tam je... Manažment to je tuto hore. Áno. Očakávaná skutočnosť tých 139 tisíc a v decembri neboli vyplatené mzdy za mesiac decembri, ale až v januári, takže tá čiastka zahrňa iba 11 platov, 11 mesiacov. Tam bol presun mesačný. Áno, aj to chápem, lenže vyšiel príkaz, že v decembri my sme platili potom v decembri dvakrát. Raz 6. decembra a druhýkrát koncom decembra, aby na tento rok to padlo, nie? Neumožňuje? Nie. No, dobre. A ešte jedno, čo som už prehľadal, že platíme za fekáliu, za vývoz fekálií 4 000 eur ročne, že či by sa neoplatilo kúpiť z nás zase nejaký starší... Moment, nie starší, my starší nie, ale ak nie novší, tak nový. Určite áno, máme na to techniku, bohužiaľ, dokonca my máme aj uznesenie na to, že ten fekál by sa mohol. Ja už by som ale neišiel do týchto vecí, že obec aby to kupovala, už aby to kupoval ten podnik služebne tam, ale 100% áno. Momentálne každé jedno ťahanie fekálií si inštitúcia musí riešiť sama. Lebo doteraz to bolo tak, že teraz zavolalo sa, išlo sa, nevieme koľko toho bolo. Ja nechcem nikoho osočovať, ale v súčasnosti to tak, že obec, alebo pripravujeme sa na to, že obec si to bude vo vlastnej réžii všetko riešiť. Čo sa týka obecného majetku, obecných budov, ale aj služby pre verejnosť. Áno, plánujeme na tom, je to, jak hovoríte, máte pravdu, ale v týchto veciach by nebolo zlé, aby sa ľudia pomaličky, tí, ktorí sa môžu, aj napájali na verejnú kanalizáciu, lebo povedzme si, že máme tú verejnú kanalizáciu, ale ľudia to odmietajú. Už uvažujem aj nad tým, že by som najradšej ľudí začal motivovať nejakým spôsobom. Kto sa napojí, bude mu niečo odpustené. Do budúcna by sme mohli takéto niečo začať riešiť. Či už vo forme daní alebo takýmto spôsobom. Že mu to bude odpustené, ale toto je vec určite na dlhú debatu, ale musíme tých našich občanov donútiť. Nech sa páči. No, ešte jedno, čo som si zbadal, čo som poznamenal, že už som to mal premyslené, len už dlho sa to ťahá, ja už som starý. Jedná sa mi o to, že budeme onedlho možno schvaľovať voľa, kde čo to je ten oný pre tých dvoch chlapcov, pre chránenú dielňu. Samozrejme, so všetkým a 6, ale jedná sa o to, aby to bolo aj účelné. Tehát, hogy legyen értelme visszafordítok magyarra, mert könnyebben megy, oda nekünk kellene legalább egy 6-7 kamerát is felszerelni, hogy az az embernek legyen mit figyelni. Tehát minden kultúrház, egy pillanat Attila, már is befejezem, és ezért szeretném én a rendőrségnek a tovarja službit egy olyan 12-15 ezer euróval felemelni, ez már konkrét, hogy hívják volna, hogy javaslat volna, hogy ne csak munkahelyet teremtsünk 2 embernek, és most állítólag nem tudom, még az hallottam szlovák iskolában, van 3 kamerás sem működik. Kultúrház előtt állítólag, ami van, az ki van lőve. Tehát ezeket a dolgokat rendbe tenni, hogy az a 2 ember, akit leültetünk, annak tényleg legyen mire vigyázni. Ennyit, elnézést, többet már nem szólok. Ďakujem pekne, nech sa páči. Nemyslím si, že čo je dané zákonom, napríklad tie dane, že z toho by sme mohli upustiť pre motiváciu ľudí. Ale to je moja faktická poznámka. Ale ešte jedna otázka. Zmenila sa organizačná štruktúra, keď si spomínal tu odchodné a že príde naspäť z materskej kolegynka alebo... Odstupné. Áno, odstupné. Ale otázka znie, zmenila sa organizačná štruktúra? Zatiaľ nie. Nie. Otázka bola. Ďakujem. Zatiaľ nie. Nech sa páči ďalej. Csak nagyon röviden, mert semmi közel. A 14-es pontban lesz erről a védett műhelyről szó, és azt utalnak, majd széttaglaljuk a dolgokat. Én értem, csak aztán már utalnád, az van. De rossz pocsétban most kellene beletenni a kamerákra pénzt. Én értem. Kamerákra? Én? Nem oda.
esci az tévébe szokott hívják a számítót, de ki a faluba? Azért mondom, hogy nem fogjuk keverni, de arra is lesz válaszolva. Nech sa páči, ešte nech sa páči. Ja by som mal len otázočku, ja som si kúkal tento vlastne rozpočet, ten rok 2015, ja som si zaznačil niektoré také body, čo mi tak svietili a tak sa popýtam, že z akého dôvodu. Tak napríklad strana číslo 9, tu je vlastne kultúrny dom a tu sú mzdy, platy, služobné príjmy, osobné vyrovnania. Predchádzajúce rozpočty vlastne definovali ako výdavok 0 a na rozpočet 2015 je tam už suma 6430 eur, tak keby som bol rád, keby sa to vlastne vysvetlilo, alebo na akým účelom sa tieto financie budú vykladať. A zároveň Môžem alebo? Môžeš. Tam máš v podstate, pán kolega, to, že tam na služby máš poníženú čiastku. Ale z titulu toho tam došlo k navýšeniu, tam, že doteraz sme externe platili človeka, ktorý vykonával túto činnosť a do budúcna plánujeme radšej tam mať interne zakomponovaného človeka. Aj z titulu toho, že ja sa priznám, že mám problémy s tým, že keď to robí externý subjekt, nie je kontrolovaný. Kultúrny dom máme a čo teraz? Je zatvorený celé dni. Otvorí si ho Zúška, otvoria si ho mamičky, keď tam majú svoj klub, ale jednoducho takto kultúra by v odboroch nemala fungovať, že niekto z domu riadi kultúru. Kultúrny dom by mal slúžiť ľuďom, mal by byť otvorený, preto zvažujeme to, že bude tam fixne jeden človek, možno, že dvaja ľudia, lebo do budúcna možno plánujeme to, že sa upravia trošku otváracie hodiny na knižnici. A čo ja viem, jeden deň bude knižnica otvorená, druhý deň bude pani z knižnice v kultúrnom dome. Ale takto ja chcem týmto spôsobom tam mať otvorené kvázi 7 dní v týždni. Akým nejakým procesom to už bude, to už pripravím na najbližšie, ale plánujem, to je tá zatiaľ úvaha, ale priznám sa, že alebo v tej tvojej otázke je to, že tam by mal byť jeden človek presunutý z tých služieb do pracovného pomeru. Ďakujem za odpoveď. Ja si to pokladám správne. Chcel som to vysvetlenie z tvojej strany. A ešte vlastne strana číslo 6, verejné priestranstva. A tu sú vlastne položka 630, kde vlastne sú protipovodňové opatrenia, kde vlastne rozpočet z roku 2014 klesol z 8800 na 2000 eur. Aj keď vlastne komisia pre rozpočet a financie doporučuje zvýšiť túto sumu o 1000 eur, ale si myslím, či to nie je na uváženie, či tá suma nie je ešte malá. Či to nenavýšiť, lebo jednoducho vieme, aký problém máme s vodou obcí a rátať s tým, aby... Mne sa zdá, že ak si dobre pamätám v minulosti, tak nikdy sa tá čiastka nevyčerpala. Aj z titulu toho som to radšej dovolil si, že radšej by sme to mohli zahrnúť niekde inde, napríklad opravy chodníkov alebo takéto niečo. Čiže tá položka je znížená za tým účelom, že tam nedošlo k vyčerpaniu nikdy tých prostriedkov, ktoré tam bolo. A že by sa... Nech sa páči. Ešte doplním pre informáciu, kolega si pravdepodobne nevie. Boli sme ako obec dvory späť zaradené do tých obcí, vlastne, ktoré podporí štát. To znamená, v tomto roku ministerstvo vnútra prispieje na tie protipovodňové opatrenia výbavou, technikou a vlastne obec dvory pravdepodobne 99,9% dostane. Takže už vlastne nevykrytie PHM a tieto základné veci, ktoré sú, už bude dané štátom. To znamená čerpadla, hadice, všetko zabezpečí štát a preto už také obrovské náklady obec nemusí znášať. Ďakujem pekne. Ešte niekto má pripomienky? Nech sa páči. Ja by som chcel trošku mať pripomienku k tej strane 8, bod šport a kultúra. Tam sme mali po minulé roky na prevádzku telovýchovnej jednoty 50 000 eur, teraz je tam 40 s tým, že komisia navrhuje finančná ešte zniží o 20 000. Ja osobne po prečítaní alebo nejakého plánu rozvoja obce, kde je zahrnuté aj výstavba
futbalové ihriska alebo multifunkčného ihriska na školskom dvore. Nemám až taký zásadný problém, čo sa týka zníženia dočasne, dúfam, že to je iba dočasne, rozpočtu na telovýchovnú jednotu z toho dôvodu, že my máme fakticky narastajúcu tendenciu detí na ihrisku. Minulý rok sme mali okolo 50 detí, teraz je to 50 ľudí, teraz je to už skoro, sa blížime k 100, takže ja dúfam, že toto